Nejaká. A mu zakázala. Gól! Už som videl ho ešte skorej. Bohov, aby zarátali. A už tých 5 minút hádam zbierajú. Ale zdíľajú, už je zle. No to bolo šťastia. Čo urobili? Vraj, že som počul kedysi tak dávnejšie, to bolo v tom, neviem. No! Bože! Toto je smola. Že za to aj platí. Asi ich to lechta. Gól! Konečne! Že nevidí. Joj, no! Pentaši, kto to vlastní? No, tak kurva, takto ich... Penta už chce aj záchrannú službu, aj horskú službu. Všetko! Ale však aj lekárne majú, aj nemocnice. Gól! Ničoho nevidela, čo? Bože, mám krátku jazdu. Najprv mi povedal, že 3 stehy a potom mi povedal, že 1,5 cm, že je málo, že keď som mal 2 cm. Jaký vlastný, vieš? Zhodil. Dobre, Maťo. Bože, čo mu nenáhra? Tak vyhnúť, no len to sa na vládku... No. Možno keby vyhnul. Ej. Skúsenosti mu chýbajú. Predvídu. Teraz som zvedavý, či... No, pekne. Ej, to bolo šťastie. Nevedel čo, čo tam nesú. Plachty, vieš, biele plachty obšité, zamaskované. Gól! Len vidíš, s tým sa asi nedalo nič robiť tedy nejako, ja neviem. On má zúžené cievy, to bola pomôcka. Nervy spravia, chalani. Už daj! No, ešte, že to závrš. Už sa s tým nedalo nič robiť a padol z toho gól. Ale aký rozhodujúci vtedy. No, dívaj. Ale proste už ty neurobíš nič. Už raz zapískaš, už tú pištolku nezapískal. Aj keby si zhotol, tak už si zapískal. Akurát v tom hokeji na čiarach pískal celkom dobre, nejaký sa dostal. No. Na hokeji, na Žiline, nepamätám. Gól! Pískal už teraz, keby si si poznala, že to má postaviť. Montáža to, tam bol starý tatko, ej, naše pozemky. Gól! To aj netraf. To bola bomba. 3. No, konečne.